Je tu ďalší diel série Galaxy Coder s Yetim. Prechádzame na novú planetu menom Votan. Prvý level. Máme taký nový spojený príkaz. Otoč sa hore a choď dopredu. Takže cieľ je tu. Teraz sa otočíme smerom nadol a choď dopredu o 1, 2, 3, 4. Nemáme tu žiadne obmedzenie, iba sa dostať do cieľa. Potom sa otočíme týmto smerom a dopredu pôjdeme 1, 2, 3, 4. Dá sa to zväčšiť? Nedá. Nejako posunúť, ani to sa nedá. Takže sme tu. Teraz sa otočíme nahor a dopredu 1, 2, 3, 4, 5. Sme tu, otočíme sa doľava a dopredu pôjdeme o 2. Sme tu, otočíme sa nadol a pôjdeme dopredu o 3. Ak som niekde neurobil nejakú blbú chybu, tak by to malo byť v poriadku. Ľadový level je za nami na planéte Votan, level číslo 2. Máme získať alebo mať na konci v cieli jeden červený kryštál. Takže môžeme si vybrať, ktorý si zoberieme. Ideme hneď pre ten prvý. Takže otočíme sa smerom doprava a dopredu pôjdeme o 3. Ten červený kryštál zoberieme, pôjdeme smerom nadol, tam sa aj otočíme a o 2. Sme tu, otočíme sa doprava a dopredu 1, 2. Sme tu, otočíme sa hore a dopredu opäť o 2. Mali by sme byť tu. Môžeme zobrať diamant, nemusíme. Otočíme sa doprava a dopredu o 2. A ideme to si skúšať. Ignorujem červený diamant, ignorujem modrý diamant. Pohár by sme mali mať aj tak. Správne. Level číslo 3. Dostal sa do cieľa. Kľúč sa na poličko a zaujímavý príkaz. Klazať sa na poličko B. Potom na poličko C. Je to podľa abecedy aj to riešenie. D.
4. Použij maximálne 4 bloky. Takže teraz sa treba rozhodnúť, cez ktoré písmena sa tam dostaneme. Cez Ačko, Dčko a Gčko. Na Ačko. Kložíme sa na Dčko. Kložíme sa do cieľa, čo je písmeno G. A do G. Použil som 4 bloky presne. No to už aj náznak, že by to malo byť dobré. Nové hodinu máme. Level číslo 5. Maximálne 6 blokov. Cieľ je písmeno D. Tak ideme od konca. Z C-čka sa klezneme na D-čko. Na C-čko sa môžeme dostať z G-čka, na G-čko z A-čka, takže ideme do F-ka. To bude naša cesta. F, A, G, C, D. 6 blokov, malo by to byť. Level číslo 6 sa nahráva, veľmi rýchlo sa nahrala, takže máme sa dostať do polička H1, to je ako keby šachovnica. Kĺž sa na súradnicu H1, stĺpec H, riadok 1, takmer šachová notácia. Či sa dá klesať do šikma, uvidíme na tomto príklade, či to ide, nejde. Takže najskôr nakložeme teda do H8, až potom do H1, to by už malo ísť. Mohli sme ísť letať, ale to možno. Tam v šachu sú veže v týchto rohoch. Takže šikmo sa klazať nedá, ako sa dalo aj očakávať. Level číslo 7, dostan sa do cieľa. Cieľ je poličko F1. Tak budeme klazať najskôr na A1. No a potom maličké klazanie na F1. Tak by to malo byť. Prečo nie? A aký je problém? Že by vadilo to poličko, toto, na tom sa zastaví. Takže najskôr to zmeníme na D1. Stadiaľ na, nie D1, najskôr na D7, potom na D1, čiže sem a potom na F1. Niečo nechápem, prečo to nechce ísť na D1, do 7, čo tu by malo ísť, prečo nie? Alebo že by sa mohlo ísť iba cez tieto polička, že najskôr na E6. Počkaj, no, premyslím si cestu, akú. Toto tu nemuselo zrovna zostať. Takže môžem ísť klzať takto, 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 takto. Vyskúšame, či to je také obmedzenie, takže E5. Či to vôbec funguje, E5. No dobre. Takže sme na E5, stadiaľ na B5. Z B5. B3, z B3 na F3,
Takže asi hľadáme miesta, kde sa ten klzavý pohyb môže zastaviť. Sme tu a F1. Týmto levelom aj toto video ukončím, pretože nemám čas. Väčšinou idem až po 10. level. Ukončíme teraz v 7. leveli. Na planéte Votan, ak si dobre pamätám.